Guten Tag. Toto je Dodo. Dodo. Mrzutý mimozemšťan. Fuj, transport je nestabilný. Ja som pilot, nie námorník. A toto je Una, jeho dopravný prostriedok. Počuj, ty mi pomôžeš nájsť deda a ja ťa potom vrátim tvojim, dobre? Pozrite sa na nich v dobrodružnom filme Môj dedo spadol z Marsu, ktorý 6. júna prilieta do vašich kín.